Deň plný vedy, zábavy a pokusov pripravili pre deti v obci Divín v Lučeneckom okrese. Historický Zičiho kaštiel sa doslova zaplnil od podzemia až po strechu zaujímavosťami. Myšlienka vznikla v rámci projektu prostredníctvom organizácie Amavet a vzhľadom na to, že pri našej základnej škole vznikol klub Amavet 972, ktorého zakladateľkou je pani učiteľka Štupáková, tak sme sa rozhodli, že teda vlastne prostredníctvom projektu zorganizujeme Deň vedy. Podujatie bolo zamerané na rovesnícke vzdelávanie. Starší a skúsenejší žiaci odovzdávali vedomosti mladším. Deti si mohli vyskúšať viac ako 50 pokusov. Amavet kluby fungujú na dobrovoľníckej báze. Väčšina z nich sú to vlastne učitelia, ktorí vo svojom voľnom čase sa venujú týmto deťom a pomáhajú im s nejakými projektami menšími alebo vlastne pomáhajú im nejak zmysluplne tráviť voľný čas. Dňa vedy sa zúčastnilo viac ako 500 žiakov základných a materských škôl z troch okresov. Keď sme boli napríklad na noci výskumníkov v Bratislave, tiež na súťaži, videli sme tam podobné vedecké dielne a povedala som si, o čo sú lepšie tieto vedecké dielne v Bratislave? Veď to môžeme my urobiť s našimi obyčajnými deťmi. Sme sa rozhodli urobiť niečo, čo by deti povzbudilo a vlastne usmernilo ich záujem, aby nemali strach z týchto predmetov a ukázali sme im, že fyzika je vlastne zábava, chemia takisto. Oni to zvládnu. A keď deťom dáme možnosť, aby niečo zvládli a začneme im veriť, tak oni to naozaj zvládnu. Najviac sa mi páčilo chemické pokusy, preto lebo sme tam merali pivo, koľko má pH. Mne sa najviac páčila hra Hlavolami svet v kocke, pretože to je zaujímavé a dozvedel som sa nové veci o svete. Najviac sa mi páčila plazmová guľa, alebo sú tam elektrické pokusy. Návštevníci sa mohli tiež dozvedieť zaujímavosti z histórie obce a okolia a vidieť ukážku tradičných remesiel. Ako moderná veda pomáha, ukázali členovia Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska.